tak asi každý podľa svojho. Keď tak v nedeľu. Každý zvlášť, synovia chodia na tréning, rôzne robíme, takže bohužiaľ každý zvlášť. Nebývam už s rodičmi, takže keď varím, tak s priateľom. No, v nedeľu áno, ale v týždni tak hociako. Priateľom spolu vždycky. Sadneme si kľudne, obed, večera, pekne všetko. Každý podľa svojho. Alebo po celom byte. Keďže máme 3 deti, takže každý niekde. Keď sme všetci doma, tak sa snažíme aspoň raz za deň jesť spolu a to sú raňajky. V prvom rade sú to raňajky. Každý, keď dojde, vôbec sa nie spolu. No, akorát na Vánoce taky. No. Na Vánoce dohromady, jinak taky. Jen si kdo kde a tak. No vlastne teraz, jak začal školský rok, už častejšie, pretože deti aj manžel sa stravujú v závodných jedálniach a v školských. Ale stane sa, že aj uvarím teplú proste, no. Je to ináč lacnejšie, teplá večera, ako šunky a paradajky a tak. Dosť často. 3-krát. Stále. Studenú večeru takto skoro. Tak určite 5-krát za týždeň. Každý deň? 2-krát. Väčšinou teplé. No, väčšinou každý deň, lebo už o 7 večer sa nám moc variť nechce, keď príjeme domov z roboty. Včera som mal vajíčkovú pomazánku, tá bola skvelá. Asi tak 2-3 krát za týždeň mám studenú večeru. Každý deň. Aj studené raňajky, a občas aj studený omed. Tak ja osobne jem veľmi pomaly. Ja jem aj pol hodinu, ja si to vychutnávam, manžel zase je veľmi rýchlo. Tak keď je človek hladný, tak aj minútu. Tak klasicky 10-15 minút. 15-20 minút? No, mne ako hovorím, to ide veľmi rýchlo, ale tak pol hodinku. Nevečeriam. Myslím, že tak 30 minút. A tak, čiže moc dobrá, tak pár minút, keď je málo dobrá, tak hodinu ne. No, keď tuto pracujem, takže dosť často, takže to možno aj do týždňa, možno aj 5 krát. Fast food denne, donáškovú službu tak raz týždenne. Možno každý druhý deň aj. Občas aj fast foody, ale normálne proste, jak zamestnaní ľudia, proste kde čo robia obedové menu, tak sa stravujeme. Donáškové ani nie, sem tam pizzu a z fast foodov najradšej čínu. No ja som proti tomu, takže ja nikdy. Občas, raz za týždeň možno. Ono je to drahé pre mňa, takže nie často. Väčšinou využívam kuchárske umenie mojej maminy.